Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Dobre. Kolegyne, kolegovia, dobrý deň. Dovolte mi, aby som vás teda privítal na dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva, ktoré som zvolal s nasledovným programom, nakoľko nás čas dosť tlačí, aby sme prijali rozhodnutia, ktoré sú len v kompetencii, respektíve neprijali, ale prerokovali na dnešnom zastupiteľstve, ktoré sú len v kompetencii mestského zastupiteľstva. Takže program máte predložený. Takže mi dovolte, aby som nechal hlasovať o návrhu programu dnešného rokovania tak, ako ho máte predložený v materiáloch. Poprosím vás, hlasujeme o programe dnešného rokovania. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Z tých procedurálnych otázok teda budeme pokračovať podľa schváleného programu. Dovolte mi, aby som vás informoval, že z 13 poslancov sú prítomní všetci, mimo troch ospravedlnených pána poslanca Štefanča, pán poslanca Vala a pána poslanca Považana. Takže sme uznášania schopní, informácia z ostatného zastupiteľstva. Opýtam sa pani zapisovateľky, či bol podpísaný zápis, zápisnica z rokovania ostatného zastupiteľstva. Máme informáciu? Overovateľka zápisnice pani poslanky. Zo zastupiteľstva. Není ešte overená. Dobre, dobre. Ďakujem pekne. Takže tým, že máme mimo poradia toto zastupiteľstvo, takže bude predložená alebo je informácia od overovateľa zápisnice na ďalšom nasledujúcom zastupiteľstve. Takže prejdeme k voľbe návrhovej komisie a mandátovej komisie. Poprosím vás, budeme teda hlasovať zaužívaným spôsobom, kde návrhu komisiu vám navrhujem, aby pracovala v zložení inžinierka pani poslankyňa Repiska ako predseda návrhovej komisie, pani poslankyňa Šmondrková ako členka komisie a pán poslanec Udička ako člen návrhovej komisie. Máte niekto nejaký iný pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, dovolte mi sa nechám hlasovať o zložení návrhovej komisie. Poprosím vás, hlasujem o zložení návrhovej komisie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k hlasovaniu o zložení mandátovej komisie. Navrhujem, aby na dnešnom zastupiteľstve pracovala v tomto zložení predsedníčka inžinierka Kazimírová, pán poslanec Balko ako člen, pani poslankyňa Hricová ako členka. Máte niekto nejaký iný doplňujúci návrh alebo pozmeňujúci? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o zložení mandátovej komisie tak, ako som ho prednesol. Hlasujem o mandátovej komisii. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti a to je, že na dnes určujem overovateľku dnešného rokovania zápisnice pani poslankyňu Repisku a zapisovateľku určujem slečnu Švondrkovú Moniku. To je z procedurálnych otázok všetko. Prejdeme teda k bodu číslo 2. Na úvod ja by som chcel veľmi poprosiť všetkých, že skutočne toto je zastupiteľstvo, ktoré určitým spôsobom je zvolené v dobe, keď máme množstvo práce s prípravou opatrení na zabezpečenie tých odberných miest, tak by som vás poprosil, aby sme skutočne len vecne rokovali o tých materiáloch, ktoré máme predložené, aby sme boli teda stručný, vecný a efektívny na našom rokovaní, pretože veľmi by nám to pomohlo, pretože čakajú nás ešte aj iné úlohy dnes, ktoré budeme musieť zabezpečiť. Takže poprosím vás, pokiaľ by sme to nejakým spôsobom vedeli zvládnuť, tak nejak by som povedal efektívne. Takže prejdeme k prevodom nehnuteľnosti a nakladaním majetku mesta. Prvý materiál predkladá pani vedúca správy majetku k tomuto bodu, pani inžinierka Beťková, máte slovo.
Slovenský hydrometeorologický ústav, ktorý sa požiadal mesto o zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica, ktorý sa nachádza v katastrálnom území Žarnovica na námestí SMP a je zapísaný v katastri nehnuteľnosti ako CKN parcela číslo 1339/2 za účelom zriadenia odberného elektrického zariadenia elektrickej NN prípojky pre monitorovaciu stanicu kvality ovzdušia, ktorá má byť osadená na pozemku CKN parcela číslo 1343/1, teda v bývalom areáli centra voľného času. Žiadosti odporúčame vyhovieť, pre účely stavebného konania odporúčame uzavrieť z SHMU zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena s tým, že v rozsahu vecného bremena bude definovaný po predložení geometrického plánu skutočného zamerania prípojky a jej ochranného pásma na pozemku vo vlastníctve mesta. Vecné bremeno navrhujeme vzriadiť v prospech SHMU na dobu neurčitú, bezodplatne s tým, že všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena a vkladom riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena do katastra nehnuteľností bude znášať SHMU, teda budúci oprávnený z vecného bremena. Odplata za zaťaženie pozemku vecným bremenom nie je navrhnutá s ohľadom na skutočnosť, že ide o prípojku, ktorá je potrebná na prevádzku monitorovacej stanice kvality ovzdušia v Žarnovici a umiestnenie, ktoré mesto žiadalo SHMU ešte v roku 2016. Ďakujem. Ďakujem pekne. Vlastne ukladá sa tam vecné bremeno na trvalú prípojku trvalej meracej stanice, ktorá bola predmetom už toľkých možno vašich otázok a možno aj odpovedí. Takže otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči, máte niekto nejaký dotaz? Je to veľmi jednoduchý prevod, teda respektíve naloženie z majetku mesta. Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu. V ďalšej časti tohto bodu aj to technické zhodnotenie stavby verejného osvetlenia. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca správy majetku inžiniera Beťková. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. Na základe podnetov občana z apríla 2020 sa správa majetku mesta Mestského úradu začala zaoberať rozšírením verejného osvetlenia a pridaním svetelného bodu. Umiestnenie stĺpu verejného osvetlenia je plánované na spojovací chodník medzi ulicou Nad Mlynou a ulicou Partizánskou. Umiestnenie stĺpu verejného osvetlenia je plánované na CKN parcele číslo 820, ktorá je vo vlastníctve mesta Žarnovica. Na základe obhliadky na mieste realizácie sa vyhodnotilo, že zrealizovanie tohto svetelného bodu je možné. Realizácia odhaduje investíciu vo výške 600 eur z DPH. Ďakujem. Dobre. Otváram k tomuto bodu rozpravu, kolegyne, kolegovia. Máte niekto nejakú dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozprávu a nechal hlasovať o návrh na uznesie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako je uvedené v uznesení. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tretí materiál predkladá taktiež z tohto bodu pani inžinierka Beťková. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. Ja by som tu chcela poprosiť opraviť chybu v písaní a malo by tam byť na prvej strane hneď v názve na ulici Petra Jilemnického a takisto aj na druhej strane v uznesení, že to je ulica Petra Jilemnického. Ďakujem. Takže jedná sa o terénne úpravy na CKN parcele číslo 1754/1 v areáli materskej školy na ulici Petra Jilemnického v Žarnovici. Na základe projektovej dokumentácie s názvom Úprava areálu materskej školy Petra Jilemnického mesto Žarnovica pokračuje v realizácii ďalšej etapy, a to terénnymi úpravami. V areáli materskej školy dochádza k premáčaniu trávnika pri účelovej komunikácii, ktorá slúži ako prístup k technickým miestnostiam objektu materskej školy. Z tohto dôvodu je zámerom na CKN parcele číslo 1754/1 spevniť trávnik o rozlohe 178 m2 zatrávňovacou betónovou dlažbou. Na základe obhliadky na mieste realizácie a vyhodnotenie doručených cenových ponúk je predpokladaná hodnota zákazky stanovená vo výške 6828,50 eur z DPH. Ďakujem.
Ďakujem pekne, nech sa páči, máte k tomuto niekto nejaký dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, ďakujem pekne, ukončím rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje, tak ako je uvedené v texte a po doplnení pani vedúcu. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 3, prijatie návratnej finančnej výpomoci mestu Žarnovica na kompenzáciu výpadku dane z príjmu fyzických osôb. Viete určite všetci, že prebehlo to médiami, že takáto možnosť je, nakoľko mesto na sanovanie výpadku použilo svoje zdroje z minulých rokov, tak preto sme sa rozhodli, že takúto formu môžeme využiť, nakoľko sa jedná o 3 roky s odkladom splácania, je to bezúročné a minimálne na miere inflácie a teda plus úrokové sadzby tento úver je výhodný, zhruba to vychádza, že by sme mohli ušetriť oproti ostatným iným druhom peňazí zhruba okolo 12 000 len mierou inflácie, že budú priamo použité v tomto roku a splácať sa budú až o 3 roky neskôr. To znamená, že keď budeme rátať ročne nejakú mieru inflácie plus nejakú úrokovú sadzbu bežných nejakých zdrojov úverových, tak jednoducho sme sa rozhodli, že s touto výpomocou uhradíme našu úverovú povinnosť, ktorú máme v tomto roku. Tým pádom si znížime našu dlhovú službu viac uročených zdrojov finančných a ušetríme na to tie peniaze. Preto dnes je aj zvolené to zastupiteľstvo, nakoľko musí takáto výpomoc, musí byť schválená zastupiteľstvom a máme termín, aby sme v ministerstvu financií po poskytnutí tých finančných zdrojov doložili spôsob využitia, ktorý máme odkomunikovaný, takže pre nás je toto výhodná transakcia plus v hrubom odhade okolo 12 000 eur. Takže preto dnes tento termín zastupiteľstva, preto dnes ideme aj s týmto bodom rokovania. Samozrejme k tomuto bodu musí byť v prvom rade stanovisko hlavnej kontrolórky v súlade s zákonom, takže tento materiál predkladá pani inžinierka Bálková, hlavná kontrolórka mesta, nech sa páči. Ďakujem. Takže pán primátor povedal také základné informácie o uvedenej návratnej finančnej výpomoci, ktorú poskytuje vláda Slovenskej republiky. Mesto sa teda rozhodlo požiadať o takúto výpomoc a pred prijatím tejto výpomoci, ako pri všetkých návratných zdrojoch financovania, je povinný hlavný kontrolór dať stanovisko. Mesto plánuje, tak ako bolo spomenuté, použiť návratnú finančnú výpomoc na splácanie istín komerčných úverov a ďalej na financovanie spolufinancovania projektu Centrálnej zdravotnej, integrálnej zdravotnej starostlivosti v meste Žarnovica. Na základe všetkých preverení skutočností a údajov, ktoré máte vlastne uvedené v mojom stanovisku aj v tabulkovej časti, v textovej, konštatujem, že celková suma dlhu mesta k 30. septembru 2020 je 581 396,89 €, pričom kritérium dlhovej služby je 11,64% a kritérium splátkové 7,34%. Po prijatí návratnej finančnej výpomoci by dlh mesta činil sumu 712 517,89 € a zvýšila by sa vzhľadom na odloženie splátok do roku 2024 a len kritérium teda dlhovej služby na 14,26%. Z uvedených výpočtov vidno, že mesto plní podmienky prijatia návratnej finančnej výpomoci podľa kritérií ministerstva financií, teda nie je prekročená celková suma dlhu vyššia ako 50% a teda neprekročí ani zákonom o rozpočtových pravidlách stanovené kritérium splátkov dlhovej služby. Zároveň mesto neprekračuje ani 25% sumy ročných splátok návratných zdrojov financovania. A teda na záver, na základe uvedeného preverenia aktuálnych podmienok na prijatie návratných zdrojov financovania, konštatujem, že podmienky na prijatie
tejto finančnej výpomoci v roku 2020 vo výške 131 121 eur sú dodržané v súlade s ustanoveniami zákona o rozpočtových pravidlách, ako aj s podmienkami zverejnenými ministerstvom financií Slovenskej republiky. Toľko odo mňa. Ďakujem pekne. Máte niekto k stanovisku hlavnej kontrolky nejakú pripomienku? Otváram tie stanovisku rozpravu. Pokiaľ nie, končím rozpravu, poprosím vás, budeme hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolky. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A teraz je konkrétne tento materiál pripravený, ktorý predkladá pani inžinierka Budinská, vedúca ekonomického oddelenia, a to je materiál o prijatí návratnej finančnej výpomoci. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Informácie pána primátora a pani hlavnej kontrolérky, že teda jedná sa o návratnú finančnú výpomoc na základe výpadku podielových daní. Výška návratnej finančnej výpomoci je stanovená na základe výšky výpadku, ktorá bola zverejnená na stránke ministerstva financií pre mesto Žarnovica. Je to 131 121 eur. Účel použitia je na výkon samosprávnych pôsobností z dôvodu kompenzácie výpadku v dôsledku pandémie ochorenia COVID-19 a možno ich použiť na výdavky vyčerpané v roku 2020 na čerpanie aj spätne pred účinnosťou zmluvy. Mesto Žarnovica ich plánuje použiť, ako povedal aj pán primátor, na splátku istín a z úverov, ktoré splácame, a na časť výdavkov na Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti. Všetko máme odkonzultované, lebo je tu, že podmienka, musí to byť nehospodárska činnosť, ktorá je bezodplatne poskytovaná širokej verejnosti. Čo poviem, žiadosť predkladáme v termíne, musí sa predložiť do 31. októbra 2020. Použitie teda do konca roku 2020, ako som povedala, poskytuje sa formou zmluvy o návratnej finančnej výpomoci s odkladom splátok, bude sa splácať od roku 2024, posledná splátka v roku 2027 a sú to ročné splátky. Ďakujem. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto budú rozpravu, nech sa páči. Chcete sa niekto zapojiť do rozpravy? Má niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, ďakujem pekne, ukončím rozpravu k tomuto bodu a nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo za A schvaľuje a za B poveruje, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme teda plynule k bodu číslo 4, je to zmena rozpočtu, rozpočtové opatrenie číslo 13, ktoré bezprostredne súvisí aj s týmito opatreniami, ktoré, alebo teda respektíve s uzneseniami, na ktorých ste sa uznesli. Tento materiál predkladá taktiež pani inžinierka Budinská. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem. Rozpočtovým opatrením číslo 13 z roku 2020 sa navrhuje upraviť rozpočet mesta na rok 2020 nasledovne. Je to presne tak, ako povedal pán primátor, súvisí s predchádzajúcimi schválenými uzneseniami. Navrhuje sa v príjmových finančných operáciách výška prijatia 131 121 nenávratná výpomoc. Tým pádom sa nám ponižuje a budeme vracať do fondu minulých rokov prostriedky 44 477 eur. A navýšenie ostatných bežných výdavkoch, čo je podporná činnosť, ber, tak ako sú v návrhu rozpočtového opatrenia uvedené, sú prostriedky navedené tak, aby tie, čo boli znížené v apríli, keď bola avizovaná tá hrozná prognoza, aký bude výpadok, tak vlastne tieto prostriedky navádzame späť do rozpočtu. Ďakujem. Ďakujem pekne. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku k tomuto bodu? Pokiaľ nemá nikto žiaden dotaz, zaujím, že som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 13 z roku 2020. Poprosím, hlasujem o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti.
Prejdeme k ďalšiemu bodu a je to bod číslo 5, správa z kontrol, hlavnej kontrolky mesta. Tuto správu predkladá pani Jevka Balková, hlavná kontrolka mesta, nech sa páči. Že posledná zasadnutia mestského zastupiteľstva som ukončila dve kontroly. Obe kontroly boli, ich predmetom bolo overenie prijatých opatrení na odstránenie nedostatkov zistených v predchádzajúcich kontrolách. V dvoch prípadoch boli neprijaté opatrenia plnené. Napriek tomu teda, že boli vypracované správy bez ďalších nedostatkov, boli ešte v závere každej zo správ navrhované odporúčania pre aplikáciu trvalých úloh a prípadne pre kvôli nejakým ďalším zisteniam v súvislosti s prácou a s tou témou, ktorú som vlastne kontrolovala. Čiže toľko odo mňa, ak nemáte nejakú otázku. Dobre, ďakujem pekne. Otváram k tomuto bodu rozprávu, nech sa páči, máte niekto nejaký dotaz, respektíve pripomienku, pokiaľ sa nikto nehlási do rozprávy k tomuto bodu, dovolte mi, aby som ukončil rozprávu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolky. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme teda k ďalšiemu bodu a je to bod číslo 6, odvolaný štatutárny orgán mestského podniku služieb Žarnovica SRO. Tento materiál vlastne predkladám ja, zastupiteľstvo, pretože to je v kompetencii zastupiteľstva podľa zakladacej listiny, nakoľko v dôvodovej správe nie sú uvedené konkrétne dôvody. Jednoduchá informácia je doplňujúca do dôvodovej správy z mojej strany, že pán inžinier Gučík osobne z osobných dôvodov požiadal o uvoľnenie z funkcie konateľa a podal túto svoju žiadosť o zdanie sa funkcie konateľa obchodnej spoločnosti. Prosím vás, tú žiadosť adresoval len tam doplňte, pretože chyba tam v tom uznesení, doplňte si za poslednou vetou, trvalo by tom februára Žarnovica ku dňu 31.10.2020. Prosím vás, ku dňu to posledné, to posledné vetičke si doplňte. Áno? Ku dňu 31.10.2020. Takže na základe toho, keďže on má právo vzdať sa, a sám sa rozhodol, že sa vzdá tejto funkcie, tak my podľa zakladacej listiny, pokiaľ chceme zmeniť konateľa, musíme schváliť jeho vlastne odvolanie, pretože bohužiaľ takto mám v zakladacej listine, že schvaľuje, respektíve neschvaľuje. Dobre, takže k tomuto bodu prosím vás, má niekto nejaký dotaz, otváram rozpravu, pán poslanec Hubert. By som sa len vyjadril k tomu, že tejto žiadosti od dotyčného pána mohlo prísť ďaleko skôr, nie až po tej prestrelke, čo tu na zastupiteľstvo prebiehala na jeho osobu ako neschopného manažéra. A takisto mohlo aj mesto skoro konať, už možno od januára, jak dozorná rada niečo odporúčala, valné zhromaždenie sa mohlo s tým stotožniť. Ale lepšie neskoro ako vôbec. Takže ja by som tam ani nepovedal, že odvolávame ho, ale akceptujeme to, že sa niekto vzdal, že mesto to nedokázalo urobiť, lebo mesto ho mohlo odvolať. Ďakujem. A ďaleko skôr. Pán kolega, mesto nemôže, preto to je dneska na zastupiteľstve, ten návrh mohol ste podať aj vy, možno 3 roky naspäť, ale prosím vás pekne, musí tam byť to znenie, že ho jednoducho buď schvaľuje odvolať, alebo neschvaľuje odvolať. A toto môžete len vy a to, ten návrh na uznesenie mohol podať ktokoľvek. Prosím vás pekne, máte ešte niekto niečo do rozpravy? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré je, kde mestské zastupiteľstvo schváluje odvolať. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Dvaja sa zdržali. Traja sa zdržali. 6 je za.
7. 7? 7, 4. Poprosím vás ešte, kto ste sa zdržal. Ja aj ty sú vlastne, pardon. ďakujem pekne. Prejdeme k ďalšej časti tohoto bodu a to je vymenovanie štatutárneho orgánu mestského podniku, pretože počas neprítomnosti alebo respektíve od 31.10. musí túto funkciu byť poverený a musí byť vymenovaný konateľ, tak je v návrhu na uznesenie, ktoré vám predkladám, na dobu, pokiaľ teda nebude prijímacími pohovormi trvale a následne teda schválený aj nový konateľ, bude touto funkciou vymenovaný štatutárny orgán konateľa pán Martin Gondko, ktorý s ním táto otázka bola prekonzultovaná, on s týmto návrhom súhlasil. Takže, nech sa páči, dopíšte si tam prosím vás takisto k tej poslednej vete, ako končí horné háme 362, bodka odo dňa. Doplňte si 1.11., pretože takéto uznesenie musí ísť aj na zápis do obchodného registra. Dobre? Doplňte si horné háme 362, bodka odo dňa 1.11.2020. Dobre? To je posledná veta návrhu na uznesenie. Nech sa páči, k tomuto bodu otváram rozpravu. Nech sa páči, pán poslanec. Ešte sa chcem opýtať, že 6 na 3 to bolo, akože podarilo sa to, alebo to bolo 7 na 3, alebo ako to skončilo, lebo 11 na 10, prosím? Prijaté bolo uznesenie. Áno, ale tým počtom hlasov 6 alebo 7. Tým. Ale to stačí jednoduchá väčšina, pretože toto dokonca nie je úplne v poriadku so zapálcov listinu. To bolo 7, nebolo 6. No, pýtam sa, lebo 6 bolo znelo. Uznesenie je schválené, akurát musí byť kvalitatívnou väčšinou, ktorá pre určitý druh otázok musí byť naplnená. A to je celé, tam sú stanovené kvôr, takže uznesenie bolo schválené. Dobre, takže máme tu druhý návrh na uznesenie, to som už prednesol aj dôvod, prečo, prosím vás, máte k tomuto návrhu dotaz, pripomienku, respektíve hlásite sa k tomuto bodu do rozpravy. Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje vymenovať, tak ako je uvedené v texte, s doplnením odo dňa 1.11.2020. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Hlasujeme. Zdržal sa jeden, ostatní sú za. Ďakujem pekne. Prejdeme k bodu číslo 8 a to je bod rôzne, kolegyne, kolegovia, nech sa páči, ja by som v prvom rade v súvislosti s tou situáciou, ktorá skutočne nás čaká všetkých a myslím si, že je veľmi dôležitá, by som nechal slovo pani kolegyni zástupkyni do bodu rôzne, nech sa páči, kolegyne. Ja by som chcela vlastne kolegov poslancov a aj širokú verejnosť a televíziu Panorama informovať o zozname odberných miest zárnovitý účinný na plošné testovanie COVID-19. Vieme veľmi dobre, že túto sobotu a v nedeľu sa bude na celom Slovensku a v našom meste konať celoplošné testovanie COVID-19 v čase od 7. do 12. a od 13. do 22. hodiny. Posledný odber bude možné vykonať o 21.30 hodine. Samospráva môže odporúčiť, aby vlastne sa predišlo dlhšiemu čakaniu na testovanie a k tomu sa môžeme vyhnúť len tak, že vlastne využijeme odberné miesto, ku ktorému prislúcha naša ulica, alebo sa pôjde na test deň, ku ktorému prislúcha potatočné písmeno nášho priezviska. V sobotu to máme rozdelené od A po O a v nedeľu od P po Ž. Prosíme vlastne, aby si tí, ktorí sa rozhodnú ísť na testovanie, zobrali za sebou dospelý doklad totožnosti, občiansky preukaz a deti od 10 do 15 rokov kartičku poistenca. Odberné miesta máme v meste, máme odberných miest 5. Prvé odberné miesto je Mestský športový areál Žarnovica Bystrická 1595, je to vlastne areál Paralympického centra. Druhé odberné miesto je Kultúrny dom ulica Dolná 261.
Tretie odberné miesto je základná škola, prvý stupeň, Lakovská, 1064/59. Štvrté odberné miesto je základná škola, druhý stupeň, Tajňa Kráľa, 838/17. A piaté odberné miesto je stredná odborná škola, ulica Bystrická, 698/4. Nebudem teraz tu načítať všetky ulice, ako sú rozdelené, popisné čísla. Tieto informácie v týchto hodinách sú vlastne už v formu letáku dané na poštu, kde vlastne doručovateľky každému dajú do schránky. Oznam išiel v mestskom rozhlase, na sociálnych sieťach, v televízii Panoráma pôjde a na webovom sídle mesta. Takže toľko z mojej strany. Možno ešte taký priebeh, že vlastne budú tam vojaci, budú tam policajti, ktorí budú usmerňovať. Nie je to tak, ako na voľbách, že pôjdete húfne. Máme to zabezpečené tak, že jednými dvermi sa vchádza, ďalšími sa vychádza, budete usmernení. Takže ak sa rozhodnete, či sa páči tak, ako máte v jedných letákoch. Dobre, ďakujem pekne za informáciu. Skutočne sa to jedná nielen pre vaše informovanie, ale toto sú úplne čerstvé informácie, ktoré sme poskytli už aj za schránkovanie našim obyvateľom, pretože tie prvé testovania ukázali nejaké také skúsenosti, ktoré sa snažíme, aby pokiaľ boli teda z toho, že logisticky neboli nejaké veci úplne správne naplánované, tak v tejto druhej časti sa snažíme s tomu vyhnúť. Takže dúfam, že ľudia budú to naše odporúčanie nejakým spôsobom vnímať, takže aby prispeli k tomu, aby zbytočne tam nebola nejaká eventuálna nervozita alebo kapacitne, aby tí ľudia to zvládli, pretože skutočne tí ľudia tam budú od 7. od rána až do 23.00 na tých odberných miestach, budú to absolvovať toto 2 dní po sebe. Nebude to pre nich jednoduché ani pre nás, pretože my to musíme zabezpečovať zo dňa na deň, pretože tie požiadavky, ktoré boli oficiálne deklarované, ako sa všetko zabezpečí, musím povedať, že 90% z toho je na mestách a obciach. Ale my sme si toho vedomí, že je táto záležitosť veľmi dôležitá v tomto období, aby prebehla na Slovensku, aby sme jednoducho pomohli zvrátiť ten stav, ktorý momentálne dnes je veľmi kritický, a zdravotníci a zdravotnícke zariadenia majú obrovské problémy, aby sme zvládli spoločne tento problém. Takže z mojej strany, nech sa páči ešte doplňujúca informácia. Ešte doplňujúca informácia z dnešného dňa takisto, že hľadáme zdravotníkov na celoplošné testovanie, takže vlastne ak niekto aj sleduje televíziu Panorama alebo vy poznáte kolegovia poslanci nejakého zdravotníka, študentov, ktorí vlastne študujú na lekárskych fakultách, 5. 6. ročníci lekárov, zdravotné sestry, zdravotníckych záchranárov, porodné asistentky, alebo teda študentov lekárskych fakult 5. 6. ročníka, či zdravotníckych škôl, ošetrovateľstva 2. až 5. ročník, tak aby sa prihlásili na mestskom úrade na tej mailovej schránke, teda stránke, čo máme informácie na webovom sídle alebo na telefónne čísla, ktoré sú uvedené takisto na webovom sídle na pani prednosku alebo teda do klinického centra. Nebudem vypisovať, vedela vyčítovať úplne tie detaily, to by aj tak si každý nezapamätal, ale tie telefónne čísla sú vlastne na webovom sídle mesta. Každopádne hľadáme týchto ľudí. Ďakujem pekne, áno. Teraz momentálne je toto ešte posledný problém, ktorý bude potrebné zvládnuť pri tomto celoplošnom testovaní, pretože skutočne títo pracovníci, tí zdravotnícky, ten zdravotnícky personál je tam nenahraditeľný, pretože to sú ľudia, ktorí zodpovedajú za kvalitu tých úkonov, ktoré sa tam musia spraviť tak, aby toto mohlo prebehnúť bez problémov. Takže ja by som taktiež chcel poprosiť všetkých, ktorí by mohli nám sprostredkovať alebo posunúť túto informáciu, túto našu žiadosť a prosbu, aby sa u nás zaregistrovali, tak aby sme mohli doplniť týchto ľudí, ktorí zatiaľ momentálne neviem, v akom počte budú doplnení do tých odberných miest. Takže ďakujem pekne a ja privítame ozaj akýkoľvek pokus o to, aby sme mohli túto situáciu spoločne zvládnuť. A ešte posledná informácia, ja by som sa chcela poďakovať tým, ktorí sa nám uplynulý víkend vlastne reagovali na našu tiež požiadavku, administratívni zamestnanci, ktorí budú pomáhať pri testovaní na odberných miestach. Cez víkend sa nám ich pozbieralo cez 35, takže vlastne oslovíme ich, teda už sme ich oslovili, máme ich údaje a budeme ďalej informovať, ale každopádne ďakujem touto cestou im, že sa prihlásili, že neváhali a že sú pomôcť. Máme medzi nimi aj dobrovoľníkov, aj z radou kolegov poslancov, ktorí sa prihlásili, že by išli, takže uvidíme, ako to všetko dopadne. Takže
aj z mojej strany patrí týmto ľuďom veľké poďakovanie za to, že chcú napomôcť zvládnuť tento problém. Takže z mojej strany do budúcna bude rôzne, nech sa páči, pán poslanec Zuber. Ja by som sa chcel opýtať, dneska som dostal taký dotaz, keď som sa išiel na zastupiteľstvo, že pri desku, čo je ten polifunkčný objekt, jak je to tam riešené s parkoviskom a pýtal sa ma dotyčný priamo otázkou, akože dostali stavebné povolenie, keď tam malo byť deklarované, že nejaký počet parkovisk na jednotlivé ambulancie alebo vlastne čo tam bude, že vlastne ako toto je poriešené, že prečo stavebný úrad vlastne a či v súlade im vydal to stavebné povolenie na počet parkovacích miest, ktoré by tam mali byť deklarované. Základná informácia, stavebné povolenie úrad vydal v súlade s platným územným plánom. Druhá vec je, že čo si nakoniec ten stavebník postaví. To je druhá vec, to znamená, že podnet a na stavebný dohľad na tejto stavbe už tam prebehol, spracováva sa, vyžadujú sa podklady od staviteľa, teda od stavebníka, takže záver neviem ešte, nie je jasný, ale na ostatné zastupiteľstvo, respektíve do 30 dní, požiadam vedúcu oddelenia výstavby o písomnú informáciu. Nech sa páči ešte. Chcel som na to zareagovať, keď dostal stavebné povolenie, on si tam mohol postaviť čokoľvek potom? Kto mu v tom zabrán? No ja sa len pýtam, či mohol. A preto je tam štátny stavebný dohľad. OK, dobre. Ešte jednu otázočku, tiež som mu nemohol dať písomne, lebo to je tiež len teraz. Som to videl teda s nevolou. Pán Gučík sa vzdal postu riaditeľa mestského podniku služieb a tu medzi nami ešte po tých všetkých sťažnostiach od občanov, o tom, čo sa tu diskutovalo, o tom všetkom, ešte traja z nás dokázali toho človeka podporiť a zdržali sa hlasovania, proste ako Je mi z toho zle, osobne to poviem do kamery, je mi z toho zle. Prosím vás, pán kolega, ja som vás poprosil vecne a každý svoj mandát, vás sa nikto nepýta, prečo ste hlasovali, tak vy máte právo podľa svojho vedomia a svedomia. A ja nemienim tu robiť žiadny tribunál nad niekým, prečo sa niekto takto rozhodol. Prosím vás, a aj do budúcna, vy sa vyhýbajte takýmto invektívam alebo dotazom. Je to jeho výsostné právo, takže poprosím vás, skúsme sa do budúcna tomu vyhnúť, tak sa rozhodli. Kolegyne, kolegovia, pokračujeme, bude rozpráva ešte. Pán kolega Obert. Absolútne to akceptujem, ale im z toho špatne, ešte raz to poviem do kamery. Ďakujem. Dobre. Nech sa páči, bude rozpráva, pokiaľ sa nikto nehlási. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste skutočne nechali možno svoje dotazy na riadne zastupiteľstvo. Ukončil by som tento bod. Rôzne, prejdeme k bodu interpelácie poslancov, bod číslo 9. Pokiaľ nemám žiadnu interpeláciu, dovolte mi, aby som ukončil tento bod. Prešiel by sme k bodu číslo 10 a to je záver. Ďakujem väčšine poslancov, že pochopili moju prosbu na začiatku zastupiteľstva za hladký prebeh dnešného zastupiteľstva. Ďakujem všetkým, ktorí ste k tomu našim prispeli. Ďakujem pekne. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.